Rodinné fotografie priamo na svadbe. Prstienok, aký si dostala, hej? Takéto fotenie bežne, zrobím ti aj fotku na telefón a teraz mu urobíme 1000 fotiek do telefónu. Nemajú ani vypité, aha, jak sa bavia. No a tu raz za čas príde taký Sandokan ku mne. To pozadie Hricko trošku prerobil. Pusa. Teraz vyhodíme ženicha trošku na zabava. Typek mi berie všetko, je to o detailoch. Ahojte, moje meno je Dzivý fotograf a týmto vlogom by som vám chcel ukázať, ako sa fotia rodinné fotografie priamo na svadbe. Sme momentálne u Hricka Stodolienka, kde je veľmi krásna sála, krásne prostredie na fotenie. Verím tomu, že sa vám tento vlog bude páčiť. Uvidíte zaujímavé zábery, ako prebieha rodinné fotenie. Poďme na to. Nastavíme techniku. Môže sa ho chytiť buď okolo bicepsu, alebo za ručky sa chytíte. Dobre, jak chcete. Stále cvaknem dve fotografie, skontrolujem, či majú všetci otvorené oči. S tým, že na záver môžeme urobiť aj také trošku crazy fotky, čiže čo sa týka družičiek, družbov. Postupnosť je jedno úplne, aká pôjde. Dáme testovaciu prvú. Tak, je to skvelé. Ideme na to. Partia, môžete sa prisfotiť. Sleč, nám ukáž prstienok, aký si dostala, hej? Takéto fotenie bežne pri počte ľudí cca 100-120 trvá takú 3/4 hodinku, čiže stále to robím, keď je najlepšie slnko, pred západom slnka, aby tie fotky mali pekný coloring a vtedy to vyzerá najlepšie. Raz, dva, tri, hop! Dobre. Keď sú traja, to je dobré, keď sa fotí aj do polpása. Ja som fotil už na 3 svadbách. No ale čím ďalej, tým je viac fotogenickejší. Pozrite, ako ja fotím konkrétne skupinové fotky. Trošku to rozbehne aj zabavu a vyzerá to viacej crazy. Dobre, partia. Čiže ideme. Raz, dva, tri, hop! Výborne, paráda. Ďakujem. Trošku výstup do popredia a vy choďte vedľa ženicha, hej? Lebo príliš veľký skok je, vieš? Ja ešte takto. Tak? A vy poďte k ženichu. Tak, lepšie tak, hej. Super. Ešte jedna fotka. Skúste debatovať medzi sebou, nepozerať na mňa o hocičom, jak sa bavíte a tak. Tak sa robí momentka. Momentka, o ktorej treba rozprávať, ako sa má robiť. A tak ešte fotíme momentky dlhým objektívom, aby to vyzeralo dobre. A potom ešte na záver možno ukážeme nejaké vyhadzovanie ženicha, aby chlapci rozbehli poriadne tú zabavu a tak ideme vypiť. Dobre, dámy, zase, hej, za rameno, pekne blízko k sebe, dobre? Krajšie to vyzerá, ste pekne usporiadané potom na fotke, hej? Trošku dáme ISO, lebo už sa nám stmieva. Robíš mi fotku aj na mobil, aj na... Zrobím ti aj fotku na telefón, toto je u mňa bežné a teraz mu urobíme 1000 fotiek do telefónu, že by sme mu zavierili celú pamäť. Dáme aj na šírku jednu peknú. Nech sa ti páči. Nemajú ani vypité, aha, jak sa bavia. No a tu raz za čas príde taký Sandokan ku mne a tu robí šašky prede. Nie šašky, tu som dostal príkaz samotnej mladej panici. Daj, jasno. Daj, to pozadie Hricko trošku prerobil interiér tej terasy a podľa mňa na rodinné fotografie to vyzerá oveľa krajšie. Čiže Hrickovi dávame palec hore. Babku už mám dosť 6 raz, počkaj, Paťa. Jo. Čo sa týka tých rodinných fotografií, stále sa snažím vyťahnuť ľudí zo sály von, ak je to možné pri takej sále. A vtedy vyzerajú aj tie fotky. Trošku sa ľudia uvoľnia, dajú si cigaretku, pokecajú medzi sebou, že to nie je v sále, nefotí sa bleskom, ale prirodzené svetlo je oveľa krajšie na takú fotku. Trošku tu musíte sa vrátiť, bo ste boli traja. Super. Tak. Na také fotenie treba trpezlivosť, ale výsledok potom stojí za to. Pusa.
Počkaj, Pati, fotík. Je tam krásne tvoje chrbtové tetovanie. To je žena, chlapci, toto je žena. Frajerku som si nenašiel. Sklámem vás, Paťku poznám 5-6 rokov a fotil som jej svadbu. Môže bude vlog. Bude vlog. Ako veľa ľudí už používa teraz bez zrkadlovky, len ja som taký trošku old school a mám väčší cit, keď fotím so zrkadlovkami, jak bez zrkadlovky. No, takže popri tom riešim všetko asi. Môže si ho dať. Ty, ale som fakt rád, že mi vyšlo dobre svetlo na tieto fotky. Teraz vyhodíme ženicha trošku na je zabava. Chlapci sú nabudení. Dobre, máme to. Podľa mňa dobre. Čo to je? Sorry, som si nevšimol. Sorry, tu sa posudne. Čo sa tu zmenilo? Ženík prišiel. Typek mi berie kšeft. Dúfam, že nie. Máš? Sorry. Dobre. Mám, ale doľava mali. No, nie, to režem. Takže môžeš ostať tu a... Nie, srandujem. Dobre, super. Počkať, skontrolujem radšej. Tak, na mňa, op. Tak, lepšie. Ďakujem. Príliš bola taká vyškerená, vieš? Tak stlačil. Hej. Všetko je to o detailoch. A pusu? Koľko fotíme? 40 minút. Tak, jak som hovoril, 45 minút z tohosti. No a ešte urobíme poslednú skupinovú fotku, lebo chcú s mladými a tým pádom to máme všetko za sebou a ideme sa baviť. Takže ďakujem za sledovanie, verím tomu, že sa vám tento vlog páčil a vidíme sa na budúce. Čau. Všetci mladí, poďte, hej, ideme urobiť takú grupu fotku, dobre? Čupnú pani, dámy sú všetky hore, dobre? Poď. Tak, dobre, urobíme poslednú fotku, spoločnú, veľkú partia. Raz, dva, tri, poď! Ďakujem kameramanovi za tieto zábery, z ktorých som si mohol postrihať tento vlog. Čaute.